Vyzerá to, že sme tu ako prvý, Peter Lehmann, vinárstvo 1030, no a Slováci sa nezaprú, že chcú ochutnávať medzi prvými. No my dneska sme si vybrali práve toto vinárstvo, ktoré patrí medzi ikony vinohradníckej oblasti Barossa, ktorá sa nachádza v južnej Austrálii. No a medzi najznámejšie odrody, ktoré môžete ochutnať vo vinárstve Peter Lehmann je Shiraz, Riesling a špeciálnu verziu, ktorú robia Sparkling Wine zo Shirazu. Čiže určite tieto dobrodky dneska ochutnáme spoločne. No a takisto nám ukázali aj vinohrad, ktorý má plus minus okolo 80 až 90 rokov a je to práve vinohrad Hrozna Shiraz. Tak ako vidíte, Adelaide nie je len o víne a hrozne, ale aj o ochutnávaní iných rôznych lokálnych dobrôt a my sme sa nechali uniesť práve takouto tradičnou slovenskou kuchyňou, ako je saláma, horčica, paštéta, no čo iné ako na raňajky to. No a od viacerých zdrojov sme počuli, že ak chceme vidieť niečo v centre mesta, tak určite nech nevynecháme práve tento lokálny trh, ktorý ponúka rôzne dobroty, hlavne čerstvú zeleninu, ovocie, ale aj rôzne druhy mias a salám a klobás, a to je hlavne z toho dôvodu, že sa tu nachádza jedna z najväčších komunít Nemcov a Rakúšanov. Po markete sme sa presunuli autom 1,5 hodiny do najstaršej nemeckej osady v Austrálii, v južnej Austrálii, Handorf, ktorú založili nemeckí luteránsky prisťahovalci z Nemecka. No a zo sebou priniesli aj svoje tradičné špeciality, ako sú chlieb, praclíky, veľmi dobré klobásy a takisto ich typické pivo Weizen, na ktorom sme si s Maťkou pochutnali a po týchto špecialitách sme sa následne pobrali ubytovať sa do nášho Airbnb. Ubytovanie v Adelaide sme hľadali cez portály Airbnb a Booking. Záviselo hlavne od toho, že kde sme sa nachádzali, v ktorej lokalite. No a Airbnb bolo viac prevládajúce hlavne v blízkosti centra. Napríklad túto ponuku, ktorá bola plne nové zalistovaná na Airbnb s krásnou kuchyňou a kúpeľňou, tak sme si ju zvolili hlavne kvôli lokalite, keďže sa nachádzala 5 až 7 minút autom od pláže Glenlock. No a tak nakoniec sme to zhodnotili ako ubytovanie, ktoré od nás dostalo 10 z 10. Sami vidíte, súkromie, splnilo to všetko očakávanie, vlastné parkovacie miesto. Ak budete v Adelaide, tak určite za zmienku stojí aj botanická záhrada, ktorá sa nachádza v blízkosti centra, nejakých 10-15 minút pešo, čiže kľudne viete zaparkovať v centre, alebo takisto aj hneď vedľa botanickej záhrady. Botanická záhrada je v porovnaní so Sydney botanickou záhradou trošku menšia. Je tam čo robiť, hlavne stretli sme tam mnoho rodičov s deťmi a starších ľudí. Je tam viacero kaviarní aj reštaurácií, kde si viete stráviť krásne popoludne. Určite odporúčam, hlavne keď je pekné počasie, viete si zobrať so sebou aj nejakú piknikovú deku, vyvaliť sa na trávu, trošku si odpočinúť, no a načerpať energiu na večerné mesto. Vítajte v Biodynamic Winery Alkina. Veľmi zaujímavé vinárstvo, ktoré nám fakt akože ostrelilo dekel. Vinárstvo, ktoré je maličké, útulné, veľmi pekne sa ňo starajú. Je asi 5 rokov staré. Prišli sme na ochutnávku po rôznych vinárstvách, kde sme si chceli v podstate už len oddychnúť, vychutnať si nejaké dobré víno, dobré posedenie. Všetko to splnilo. Wow, určite odporúčam. Ďalšie vinárstvo, ktoré sme navštívili, bol Shaw & Smith. Je to vinárstvo, ktoré sa nachádza veľmi v blízkosti práve nemeckej dedinky Handorf. Odporúčam navštíviť taktiež. Vyznačujú sa hlavne veľmi dobrým Sauvignon Blanc a Rieslingom. Takisto robia vynikajúci Pinot Noir alebo Shiraz.
Ďalšie krásne horúce popoludne sme sa rozhodli stráviť na juhu Austrálii vo vinárstve Calabria. Calabria je talianske rodinné vinárstvo, ktoré prinieslo so sebou talianske odrody z Talianska. Medzi najčastejšie odrody, ktoré pestujú, je Pinot Grigio, Prosecco, Sangiovese alebo Montepulciano. Tieto odrody krásne vynikli práve kvôli horúcemu podnebiu tuto na juhu Austrálii. Majú krásne okolité vinohrady v blízkosti vinárstva, čiže krásne sme sa mohli pokochať. No a to bola posledná zastávka, čo sa týka ochutnávania vín a navštevovaní vinárstiev. Odtiaľ sme sa pobrali užiť si posledné chvíle v južnej Austrálie a rozhodli sme sa navštíviť tento krásny cíp, kde sme si dali večeru so západom slnka. Beyond the last cloud in the sky, there's a place I know. Imagine a kingdom, the water flows, the grass is high. It's not a dream, someday we'll go. Call it Milele. Can you feel it?